Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, vraciame sa k druhej kapitole proroka Joela a je to veľmi dôležitá kapitola. Na začiatku tejto kapitoly sme čítali Zatrúbte na roh na Sione. Podrobne sme si vysvetlili význam tej trúby. Trúba, respektíve polnica, sa používala na to, aby sa ňou volalo na poplach. Predtým sa ňou volalo na poplach, no teraz ňou Boh zvoláva svoj ľud, aby sa k nemu vrátil, lebo je milostivý, je dobrý a je ochotný ich prijať. Joel 2, kapitola 15, verš: Zatrúpte na roh na Sione. Vyhláste posvetný pôst, zvolajte slávnostné zhromaždenie. Vyhláste posvetný pôst zvolajte slávnostné zhromaždenie. Ako sme videli podľa Možišových ustanovení, Boh dal svojmu ľudu iba slávnostné dni. Mali k nemu prichádzať s radosťou. Teraz však, keď sú v riechu a vo vzbore proti nemu a odvrátili sa od neho, majú sa postiť a prísť k nemu so všetkou vážnosťou. Milý poslucháč, jediný spôsob, ako môžeme k nemu prísť ako hriešnici, je, že sa chceme odvrátiť od svojich hriechov. Ak si sa odvrátil od Boha a chceš sa k Nemu vrátiť, musíš na Neho len volať a On ťa spasí. Ver v Pána Ježiša a budeš spasený. Skutky apoštolov 16:31 Nemusíš nič iné, iba toto. Nemusíš vstúpiť do cirkvi, absolvovať nejaký obrad alebo Mu niečo slúbiť. Jednoducho sa ako hriešnik obrátiš ku Kristovi, aby sa na tebou zľutoval. Je zaujímavé, že slovo prekázanie, evangelizovanie alebo hlásanie evanelia je slovo, ktoré znamená trúba. Hlas trúby novej zmluvy je zväzť Evangelia, ktoré máme zvestovať tomuto svetu. Zatrúbte na roh na silne. Toto je na zvolanie slávnostného zromaždenia. Keď ľudia reagujú na volanie z oltára, a prídu dopredu, je to slávnostná chvíľa. Majú svedčiť o tom, že sa odvracajú od hriechu k Bohu. To je vážna vec a nemala by sa brať na ľahko. Chcem však zdôrazniť, že skutočné pokáne nespočíva iba v tom, že niekto ide dopredu. Raz po mojej výzve v kázni v Memphise prišiel dopredu jeden manželský pár. Odišiel som k ním a opýtal sa ich. Je to prvýkrát, čo ste zareagovali na výzvu prísť dopredu? Nie. Chodíme dopredu každú nedeľu. Potom prečo idete k oltáru? Lebo chceme všetko, čo Boh pre nás má. Myslíte si, že to dostanete tak, že budete chodiť dopredu? Dúfame, že áno. Dovolte mi ešte jednu otázku. Myslíte si, že už to máte? Nie, nemáme. V tom prípade by ma to na vašom mieste dosť odradilo. Možno na to nejdete správne. Možno sa o to pokúšate ľudským spôsobom a Boh má iný spôsob. Boh chce byť k vám dobrý a milostivý a chce vás spasiť, ale musíte prísť tak, ako On chce. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze pána Ježiša Krista. On je tými dverami do neba. Ježiš sám povedal, Ján 10. kapitola, 9. verš. Ja som dvere. Kto vôjde cez mňa, bude spasený. Bude vchádzať i vychádzať a nájde pastvu. Čítame v našom texte ďalej 16. verš. Zromaždite ľud, posvete spor, zvolajte starších, zromaždite malé deti i dojčatá. Nech výjde ženich zo svojej izby i nevesta zo svojej komórky. Zromaždite malé deti i dojčatá. To znie, ako by malé deti mali ísť do besiedky, aby sa tam o ne postarali a aby sa ich matky mohli plne venovať tomu zromaždeniu. Všimnime si, že aj ženích má ísť do toho zromaždenia. Keď sa muž v Izraeli oženil, bol na jeden rok oslobodený od povinnosti ísť do vojny. Vlastne bol ospravedlenený z mnohých vecí, aby sa mohol dobre spoznať so svojou nevestou. Podľa mňa to bola výhoda sa oženiť. Avšak tu Boh hovorí, že sa majú zhromaždiť všetci: dokonca aj ženich a nevesta, ak sú práve na svadobnej ceste. 17. verš. Medzi predsieňou a oltárom nech plačú kniazy, služobníci hospodina a nech prosia. Ušetri hospodin svoj ľud a nevydaj na potupu svoj dedičný podiel, aby sa pohania z neho nevysmievali. Prečo by mali vravieť medzi národmi? Kdeže je ich boh? Kňazi a služobníci hospodina majú plakať. Ako vieme, Joel bol v Jeruzaleme. Bol prorokom v Južnom kráľovstve. Mali sa modliť. Ušetri hospodin svoj ľud a nevydaj na potupu svoj dedičný podiel, aby sa pohania z neho nevysmievali. Izrael je rozptýlený do dnešného dňa hoci majú štát, vládu a vlajku, stále sú vydaní na pospas národom tohto sveta. Aj keď majú svoj štát, majú tam neustále problémy. Je to tak, lebo ich terejší návrat nie je naplnením proroctiev. Keď ich Boh prinavráti do tej krajiny, budú žiť v pokoji. Golda Meirová, bývalá izraelská premiérka, raz urobila vyhlásenie, podľa ktorého Mojžiš urobil chybu povedala niečo v tomto zmysle. Predstavte si to. Mojžiš viedol náš národ po púšti 40 rokov a priviedol ich na jediné miesto, kde nie je ropa. Ak by verila v starú zmluvu, vedela by, že boli vedení ohnivým stĺpom v noci a oblačným stĺpom cez deň a že Boh mal dobrý dôvod na to, aby ich neusedil v krajine bohatej na ropu. Nikdy by svoju krajinu nedostali späť. To je isté, v skutočnosti Izrael nepotrebuje ropu. Potrebuje vodu. Nemajú dosť vody, lebo na nich stále dolíha Boží súd. Mojžiš sa nepomýlil, lebo poslúchal Božie príkazy. A Boh sa určite nemýli. Prečo by mali vravieť medzi národmi? Kdeže je ich Boh? Kládli si otázku, čo sa to s nimi deje. A dnes si stále kladú tu istú otázku. V Izraeli som sa raz rozprával s jedným bystrým mladíkom. Opýtal sa ma: Ak je to tak, ako vravíte, že sme Boží vyvolený národ, prečo nezakročí v náš prospech? Bol som k nemu veľmi otvorený. Lebo teraz nie ste s Bohom. Pokým sa k nemu nevrátite v pokání, nebude s vami zaobchádzať ako so svojím vyvoleným ľudom. Dnes Boh robí niečo nové. Povoláva si ľud zo Židov a pohanov pre svoje meno. Proste nedržíte s Bohom krok. Držíte sa Mojžišových ustanovení, ktoré sú zastaralé. Tá nová vec, ten najnovší model, je církev pána Ježiša Krista. Boh volá každého, kto chce uveriť v Krista a stať sa súčasťou nového organizmu, ktorý sa nazýva církev. V nasledujúcom verši Joel jednoznačne hovorí o budúcnosti. Všimneme si tú príslovku času vtedy. V tejto kapitole sa vyskytuje niekoľkokrát. Joel, 2. kapitola, 18. verš. Vtedy sa hospodin rozhorlí za svoju krajinu a zľutuje sa nad svojim ľudom. V reči na olivovom vrchu pán Ježiš použil slovo vtedy, aby urýchlil udalosti, ktoré sa udejú v období Veľkého súženia. Na koci obdobie Veľkého súženia, krátko pred tým, ako sa pán vráti na túto zem, vtedy sa rozhorli za svoju krajinu a zľutuje sa nad svojim ľudom. 19. verš Hospodin dá odpoveď svojmu ľudu. Hľa, ja posielam vám obilie, mušt i olej a nasítite sa tým viac vás už nevydám na potupu medzi pohanmi. Vtedy im pán dá obilie, mušt i olej. Nasítia sa a už nebudú na potupu medzi národmi. Ani ten najväčší radikál by dnes nepovedal, že toto sa už naplnilo. Židov nie je najviac v Izraeli. V New Yorku je ich viac ako v celom Izraeli. A veľa ich je dokonca aj v Rusku. Toto sa ešte nenaplnilo. Týka sa to budúcnosti, obdobia, ktoré poznáme ako Deň Hospodina, ktorý začne večer, keď sa zotmie a prejde do úsvitu milénia. Po vzbore človeka, ktorá vypukne na zemi a potom prejde do väčšného kráľovstva. Od tohto bodu sa to týka tohto konkrétneho obdobia. 20. verš. Zdialím od vás nepriateľa zo severu a zaženiem ho do vyprahnutej a pustej krajiny jeho predný zástup do východného mora a jeho zadný zástup do západného mora jeho zápach sa bude roznášať a hnilobný pach bude vystupovať lebo si počínal velikášsky vzdialím od vás nepriateľa zo severu tu rozhodne nerozpráva o kobylkách ale o armáde zo severu čiastočne sa to naplnilo keď pritiahlo asýrske vojsko a odvlieklo Severné kráľovstvo do zajatia. Ale Boh nad prirodzeným spôsobom vyslobodil od nich Južné kráľovstvo. Južné kráľovstvo sa dostalo do zajatia až o ďalších 100 rokov. A vtedy to bolo babylonské zajatie, nie asýrske. To vzdialenie nepriateľa zo severu sa však týka aj budúcnosti. Podrobne sa tým zaoberá Ezechiel v 38. a 39. kapitole. Počas veľkého súženia Izrael napadne nepriateľ zo severu, dnes by to bolo Rusko, ale Boh ho vyslobodí. Opis, ktorý tu máme, zapadá do opisu bitky o Armagedon. Za ho do vyprahnutej a pustej krajiny, jeho predný zástup do východného mora a jeho zadný zástup do západného mora. Jeho zápach sa bude roznášať a hnilobný pach bude vystupovať lebo si počínal velikářsky. Jezreelské údolie, kde sa uskutoční bitka o Armagedon, sa nachádza medzi Galilejským morom a Stredozemným morom. Boh zakročí, ako sme videli ve Zechielovi. Zničí tohto nepriateľa zo severu a urobí to, aby oslávil svoje meno. Boh sa oslávi, keď súdi hriech, rovnako ako keď spasí hriešnika. Pre nás je ťažké tomu uveriť, pre človeka je to horká pilulka. Boh je svätý a svätý a spravodlivý Boh bude súdiť. Všetci proroci to vravia. Božie slovo veľa hovorí o Božom súde, ale nerád súdi. Už sme videli, že je milostivý, milosrdný a trpezlivý. Súd je Božie zvláštne dielo. Preto k nám po celý deň vystiera svoje ramená a volá nás k sebe. Keď sa ľudia odmietnú k nemu obrátiť, musí ich odsúdiť podľa svojej spravodlivosti a svetosti. Platí to aj o Božích deťoch. Keď konáme zle a neodsudzujeme samých seba, Boh nás musí súdiť. Trestá nás, aby sme sa k nemu vrátili. Ak mám byť k vám úprimný, už ma pán niekoľkokrát potrestal. Chcem sa držať v blízkosti svojho nebeského otca, lebo nemám rád, keď ma trestá. 21. verš. Neboj sa zem, plesaj a raduj sa, lebo hospodin vykoná veľké veci. Obdobie súženia povede k príchodu Krista na zem, aby ustanovil svoje kráľovstvo. Dnes je tá krajina ešte stále pod kliatbou. Potrebujú vodu. Tá krajina je ďaleko od toho, aby bola záhradou Eden. Ak ste niekedy cestovali z Jeruzalema do Jericha, tak musíte uznať, že je to len bezútešná púšť. Môžeme si všimnúť, že cirkev tu nezohráva žiadnu úlohu. Nevidíme ju ani v Ježišovej reči na Olivovom vrchu, ani v zjavení Jána po 4. kapitole. Veriaci budú vytrhnutí a na zemi už cirkev nebude. A keď sa cirkev dostane do neba, už sa nebude volať cirkev, eklézia, čo znamená povolaná, ale veriaci sa budú nazývať Kristova nevesta. 22. verš Neboj sa, poľná zver, lebo stepné pastviny sa rozelenajú, lebo stromy prinesú ovocie. Figovník a vinič vydajú bohatú úrodu. Tento deň ešte nenastal. 23. verš Synovia Siona, jasajte, a tešte sa z hospodina svojho Boha. Veď vám dá spásanosný dážď, zošle vám jesenný i jarný dážď ako prv. Kto sú synovia Siona? Samozrejme, sú to obyvateľia Južného kráľovstva. Tam sa Sion nachádza. Môžeme túžobne spievať, že vystupujeme na Sion, ale určite nie na Sion tu na zemi. Keď Joel hovorí o daždi, má na mysli skutočný dážď. Na začiatku 3. kapitoly ho bude aplikovať na vyliete Ducha Svetého, ale v tomto verši hovorí o skutočnom dažti. Jesenný dážď býval v októbri a jarný v apríli. Aj na iných miestach sa píše o jesenných a jarných dažďoch v Izraeli. Predtým, ako som prvýkrát išiel do Izraela, počul som, že ten jarný dážď sa už vracia do krajiny. No už bol som tam v apríli, a trochu pršalo. Ale určite si nemyslím, že je to taký dážď, o akom tu hovorí pán. V minulosti mali skutočné dažde. Všetky tie drsné kopce boli voľakedy zalesnené. Nepriatelia, ktorí sa tam usadili, obnažili celú krajinu a dnes sa tam pokúšajú vysadiť stromy. Ale veľmi sa tým stromom nedarí, lebo nemajú dosť jarných dažďov. Joel tu hovorí o skutočných dažďoch, H2O, ktoré bol prislúbil v budúcnosti. Verše 24 a 25 Takže humná budú plné obilia, lisy budú pretekať muštom a olejom. Vynahradím vám roky, v ktorých žrali kobylky a chrústy, koníky i húsenice, moje veľké vojsko, ktoré som poslal na vás. Vynahradím vám roky, v ktorých žrali kobylky. Počul som veľa kázni na túto pasáž, ktoré ju zduchovňovali. Určite ju možno použiť ako aplikáciu, keďže stanovuje istý princíp. Z rovnako myšlenku sa stretávame v zjavení Jána, kde Boh hovorí. Hľa, všetko tvorím nové. Zjavenie 21.5 V tejto kapitole hovorí o Novom Jeruzaleme. Tí, čo patrie do cirkvy, hriešnici, ktorí uverili v Krista, tam budú. Hovorí nám, aké to tam bude úžasné a o tom, že zotrie každú slzu z očí. To bude zmena. Na tomto starom svete je veľa slz. Teším sa, že tvorí všetko nové. Neviem ako vy, ale ja nie som spokojný so životom tu na zemi. Nikdy sa mi nepodarilo kázať tak, ako by som chcel. Kiež by sa mi to podarilo. Mal som tú kázeň v srdci i v mysli, ale dáko sa mi ju nikdy nepodarilo podať tak, ako som chcel. Nikdy som nebol takým manželom, akým som chcel byť. Tiež by som bol lepším manželom svojej žene. Keď som ochorel, vracali sme sa k tomu, ako sme sa stretli, ako sme si dvorili a všetky tie veci. Povedal som jej, že by som si prial, keby som mohol veľa vecí zmeniť, aby to bolo lepšie, ako to bolo. Nebol som ani otcom, akým som chcel byť. Nikdy sa mi nepodarilo byť človekom, akým som chcel byť. Preto milujem tento text zo zjavenia. Hľa, všetko tvorím nové. Pán mi povie, Vernon Maggie, tu na zemi sa ti až tak nedarilo. Nepodarilo sa ti dosiahnuť ciele, ktoré si si stanovil. Bol si frustrovaný, bol si obmedzený. Žil si tam s tou svojou starou prirodzenosťou. Teraz urobím všetko nové. Dám ti nový poznámkový blok a novú cerosku bez gumy. Teraz môžeš všetko rozpísať. Môžeš dosiahnuť to, čo si chcel. Milý poslucháč, pre mnohých z nás to nebo bude naozaj nebom. Budeme môcť robiť veci, ktoré sme chceli robiť a budeme môcť byť človekom, akým sme chceli byť. Ach, aké to bude byť oslobodený od prekážok okolností, hriechu prostredia a dokonca aj dedičnosti. Aké to len bude nádherné byť oslobodený od tohto všetkého a byť v Kristovej prítomnosti. Všetko urobí nové. Vynahradí roky, v ktorých žrali kobylky. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu? Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.